WebSupport vnímam ako asi prvú internetovú značku, ktorú som vnímal na Slovensku. Ja som veľa rokov žil v Čechách, v Prahe a vlastne v tom čase to bola asi jediná, ktorú som veľmi silno vnímal do slovenských značiek. WebSupport je pre nás aj zákazník, spolupracovali sme v minulosti a z toho, ako ich ja vnímam, tak najdôležitejšie považujem to, že mali dobre nastavené, alebo majú dobre nastavené hodnoty. Keď sa dostali do problémov a museli niečo vykomunikovať, vždy to bolo napriamo, bez nejakých omáčok. Keď sa dostali do situácií, kedy to bolo nekomfortné, tak podľa mňa z dlhodobého hľadiska ťažili z toho, že vlastne hovorili pravdu a držali sa hodnot. A samozrejme marketing úplne fantastický, taký nejaký organický, neviem ho lepšie popísať. WebSupport určite je vzorom, pre mňa určite bol. Keď by som, síce robíme niečo úplne iné, ale minimálne pozrieť sa na to, ako robil WebSupport marketing, to je proste úžasné. A aj v tom, čo som spomenul, v tých hodnotách, pre mňa je strašne dôležité konzistentne hovoriť pravdu. Keď sme aj vo veľkých problémoch s zákazníkom, musíme si veci vykomunikovať, tak mal som taký pocit, že toto tu vždy dobre fungovalo. Veľa z WebSupport zákazníkov si hostuje u nich nejaké stránky, nejaké weby, tak radi by sme im ako inú ponúkli ako darček, konzultácie dizajnové, nejaké vývojárske, v tom, ako môžu tie veci posunúť, ako ich môžu robiť lepšie.